Niekedy sa hovorilo, že firma sa riadi buď dobre, alebo zle. Dnes máme na to iný pohľad. Tieto dve binárne polohy zjemňujeme a rozlišujeme na niekoľko stupňov riadenia v závislosti od vývoja dvoch parametrov. Prvý parameter je samozrejme výkon, aký táto spoločnosť dosahuje. Druhým parametrom je úroveň, ako ľudia navzájom vo firme spolupracujú. Čím lepšia a vyššia je spolupráca, súčinnosť, koordinácia, komunikácia, tým vyšší je výkon. Ich porovnanie nám potom ukazuje nasadenie ľudí počas svojho výkonu, ale aj ich angažovanosť do riadenia firmy. Prvá rýchlosť má najmenší výkon. Predstavte si, že idete automobilom na jednotke, vaše auto reve, má vysokú spotrebu, ale dôležité je, že idete. Na tejto úrovni sa dnes pohybujú len majiteľské firmy alebo niektoré útvary, ktoré sú riadené autoritatívne. Znamená to, že šéf firmy, respektíve vedúci útvaru, riadí a predovšetkým kontroluje svojich ľudí veľmi direktívne, a to takým spôsobom, že si svojich ľudí pravidelne zvoláva. Dáva priame otázky ako: čo si dnes urobil, kde si dnes bol, prečo si tam bol, respektíve nebol, prečo si to urobil takto a nie takto. Má to výhodu, že šéf má všetko pod kontrolou, firma ide skoro bez rizika. Problémom ale je, že firma ide veľmi pomaly. A čo je ešte dôležité, tím vôbec neexistuje, ľudia sa boja medzi sebou spolupracovať a plnia len zadané úlohy. Nezvládajú časté konflikty. Všetko sa rieši u šéfa. Na mnohých riadiacich úrovniach vzniká operatívny dispečing, generálneho riaditeľa nevynímajúc. Úlohy ľudia plnia alibisticky a formálne, pod strachom a neustálou frustráciou a stresom. Rýchlosť číslo 1 je charakterizovaná slovným spojením dodržuj pravidlá. Dvojka, na ktorej sa dnes pohybuje väčšina firiem, má vyššiu rýchlosť, je postavená na dobrej hierarchii a dobrom rozklade cieľov. To znamená, že na najvyššej úrovni sa top manažment dohodne, aká je vízia a stratégia, z toho sa nastavia ciele, spracujú ročné plány a spustia sa dole. Rozdelia sa strategické projekty, priority a každý útvar ide sám za seba. Ako to teda vyzerá v realite? Šéf sa postaví pred svoju skupinu a povie: predchádzajúci rok sme plnili naše parametre na takejto úrovni a tento rok sú pred nami nasledovné ciele. Reakcia pracovníkov nedáva na seba dlho čakať a pýtajú sa sami seba, ako to teda zvládneme. Vôbec nevedia, prečo sú tie ciele takto nastavené, prečo majú meniť zaužívané procesy, prečo majú robiť veci inak. Keďže ale na to majú naviazané odmeňovanie, začínajú postupne tieto ciele naplňať a šéf ich koordinovať. Obchod predáva čo najviac výrobkov, respektíve služieb, pričom musí rešpektovať konkurenčné prostredie. Ekonomické oddelenie mu stanovuje cenu a tvrdí, že za ním stanovených podmienok to jednoducho predávať nemôže. Podobne konfliktná situácia vzniká medzi výrobou a obchodom, ekonomickým oddelením a údržbou, personálnym oddelením a všetkými ostatnými. Zdanlivo spoločné ciele aj nadpriemerných tímov sa začínajú rúcať. Jednotlivé útvary sa vzájomne jeden do druhého zahryznú. Dvojka oproti jednotke je ale stále vo výhode v tom, že ide rýchlejšie. Každý má svoje ciele, každý vie, čo má robiť, je tam väčšia samostatnosť a je tam väčšia ochota k spolupráci. Čo sa ale deje? Obrovským spôsobom nastupuje byrokracia. Každý útvar sa začne chrániť, vydávajú sa rôzne smernice. Šéf už nie je v pozícii zaveliť, urobíš to tak alebo tak, pretože to nefunguje. Výsledkom je, že sa začínajú nastavovať interné procesy. Celé 90. roky boli rokmi procesov, ich tvorby, auditov a zase tvorby a zase ich auditov, pretože mnohé z nich sa stali po určitej dobe mŕtvými. Spočiatku sa myslelo, že procesné myslenie je všeliekom, lenže ten vývoj sa nezastavil. Jednotlivé procesy sa navzájom krížili a často vyústili do kompetenčných konfliktov, čiže nezhôd na mnohých frontoch.
Našťastie súčasná doba digitalizácie väčšinu procesov pomaly automatizuje. Do popredia sa tak opäť dostávajú ľudia, pretože tie procesy same od seba nevedia predávať, účtovať, vyrábať, nakupovať a podobne. O to viac sú potrební motivovaní ľudia s nastavením poskytovať pracovný výkon a aktívne sa angažovať nielen pre svoj útvar, ale pre firmu ako takú. Vzniká veľmi silná potreba práce s ľuďmi. Naviac sa ukazuje, že tí hore nestíhajú a nevedia, čo sa vlastne deje dole. Ani nemôžu, pretože ten objem informácií nie je v moci niekoľkých top manažérov obsiahnuť. Preto je tu ďalší stupeň 3, transformácia, ktorý hovorí, že riešením je čestne predstúpiť pred ľudí a povedať: vážení, my vám zadefinujeme ciele, ale vy si musíte povedať spoločne, ako ich naplniť. Predstavuje to kardinálny posun v postojoch ako top, tak aj stredného a nižšieho manažmentu. Je to ťažké uvedomenie si, že vrcholový manažment už nemôže riadiť, môže len udať základné smery a priority, a čo určite musí, je svojich ľudí podporovať, motivovať a rozvíjať. Úlohou manažmentu je dosiahnuť stav, kedy je stotožnenie ľudí s firmou také úprimné, že z vlastného záujmu konajú v jej prospech aktívne, zapájajú sa do mnohokrát paralelne realizovaných projektov, zlepšujúcich efektivitu, neustále si vážia a rozvíjajú atmosféru vysoko motivovaného tímu. Na stupni číslo 4 sa nám pomyselná pyramída obracia naopak. Tímy sa samostatne rozvíjajú v mene spoločnej vízie, ich driverom je spoločný záujem firmy. Šéfová hlavná náplň je motivácia a rozvoj silných individualít pre čo najúžšie priblíženie až stotožnenie sa osobných, tímových a firemných hodnôt. Firme sa darí neustále zväčšovať svoju hodnotu a byť atraktívnym zamestnávateľom pre špičkových ľudí. Posledný, najvyšší stupeň 5 posúva záujem tímov za hranice firmy. Tímy sa rozvíjajú a inovujú v záujme všetkých dotknutých stakeholderov. Okrem svojich zákazníkov a akcionárov vedia vnímať potreby a predstavy financujúcich bank, dodávateľov, životného prostredia, miestnej komunity či celého mesta. Šéf neustálym odovzdávaním zodpovednosti poskytuje tímom taký neobmedzený priestor pre ich inovácie, že firme sa darí svojim odlíšením od konkurencie naplňať princípy Blue Ocean Strategy, to jest vytváranie a obsadzovanie nových trhových priestorov a pozícií, kde konkurencii trvá nejaký čas, kým ich začne naplno vnímať a postupne naplňať. Ak si v závere tejto prezentácie kladiete otázky, kde sa vaša firma alebo útvar v tejto stupnici nachádza a ako firmu, respektíve útvar posunúť vyššie, znamená to, že vám na tom záleží. Prípadové štúdie z toho, ako firmám zvyšujeme ich rýchlosť, vám budem postupne prinášať.